Úvod zápasu. Teraz dali 3 body už v prvých sekundách, zatiaľ čo 3 body v prvom zápase dali za celú úvod. Givans, Sherfield. Strelecký pokus za 3 body a ten je optická práca z Walkera na doskoku. Sherfield. Zapiega z rohu palubovky, ďalšia. No, Kneževič bude chcieť ísť cez Volárika, aj keď neviem, či to je úplne veľká výhra, nejaký ten mismatch. Volárik je výborný hráč pri bránení, ak nie. Volárik je tiež takým fyzickým, veľmi agresívnym hráčom. Teraz výborne sa podarilo Sapiegovi prekaziť prihrávku. Sapiega to vyskúša. Sa určite tlačí cez Siládiho. Výborne ho ale odzbrojil od lopty, to aj ukazuje. Hostujúci tréner, aby sa nesťažoval na rozhodcov a pokračoval. Ebo. Niems, ten sa tam poptáčal, ale presné zakončenie z toho neprišlo. Komárno sa bije v tých posledných útokoch, snaží sa dostať čo najbližšie ku košu, ale tie zakončenia presné. Naskakoval do zápasov iba z lavičky. Ebo, Markovič. No, netrafil, tam mal Mohamed lepšiu pozíciu. Pískaný.